chlapec nesmie oklamať. To mužstvo podľa mňa nie je dobre zložené. Ja som sklamaný z výkonov niektorých hráčov a cudzinec ešte neznamená dobrý hráč. Ja som spravil najlepšiu vec, ktorú som spravil v Moldave, bolo to, že som zvolil kapitána rómskeho chlapca, najjednoduchšieho, ktorý tu bol, a toto je cesta, ktorú by sa ten klub mal uberať podľa mňa proste z takýchto neobjavených jednoduchších hráčov, pretože ja nie som spokojný s výkonnosťou mnohých hráčov a myslím si, že kvalita je dosť nízka. Na druhej strane oceňujem to, že bojujú, že jazdia, že sa zomkli, ale si myslím, že sme divákom na rozdiel od začiatku sezóny ponúkli naozaj útočný, maximálne útočný futbal. Si myslím, že ešte keď sa hralo o 11, že sme mali hodne šanci predu a vlastne stále sme sa tlačili dopredu. Ale proste nesmie nás to zaslepiť pre to víťazstvo, lebo ak chce Moldava vybudovať nejaké solidné mužstvo, tak si myslím, že ja nehovorím o nových hráčov alebo o lepších hráčov, ale proste o nejakej koncepčnosti, o nejakom systéme, ktorý by tu mal fungovať na profesionálnejšej báze a proste ja som sklamaný z niektorých vecí, ktoré tu nemôžem otvárať a proste mňa toto víťazstvo nezaslepilo a proste ja verím, že sa to všetko pohne k lepšiemu, lebo zatiaľ klesáme k dnu. Ďakujem. Nech sa páči. Mali ste to pravda, že ste mali tlak aj v prvom počase, ale čo si ja myslím, že rozhodlo, že ten prvý počas ste hrali vzduchom, druhý podzemím a toto bolo to asi dôležitejšie, lebo po vzduchu ste sa nevedeli. Aj keď boli tie hlavičky, mohli byť gólové, ale... Tak ja si myslím, že centre nemôžu ísť podzemí, že centre musia ísť vzduchom. Takže niekedy niekto povie, že ide vysoká lopta, ja si myslím, že to, ako keby ste tenistovi povedali, že len nech retnú a nech chodí k sieti, alebo že nech len chodí k sieti. Všetky prvky patria ku futbalu a ja si myslím, že sme mali 4 gólové šance hlavičkov alebo 3, takže to boli lopty vzduchom, čiže absolútne by som akože nesúhlasil s týmto. Rozhodlo to, že góly ste dali. Nie, rozhodlo to, že super hral po číslení, že ich bolo menej a sme potom mohli prejsť na ten kombinačnejší spôsob, tak by som ako povedal. Ale na to nemáme typy hráčov, ako aby som povedal, že nechcem menovať, ako ja si ich vážim, ale znova ja sa vrátim k tomu cigánskému, teda rómskému kapitánovi, teda, že to je cesta, ktorou ja tu nepotrebujem nejakých iných hráčov, jednoduchých, dajte mi takými, ktorí chcú robiť a toto je tá cesta, si myslím. A neviem, že cudzinci sú zlí, ale ja som z nich sklamaný. Ja viem, že po tých 11 kartách vo Všelení nemyslím 11 ďalších, všeobecne ten zápas Mariášov určite nebol. Hlavne ten prvý gol, to bol, my sme mali hádzať kartov. To bola doba chyba, bol pri prvom golu, lebo najviac nakopol hráča a odajú do sporta, do autu, stojí 5 minút vedľa ukáže opačne, ale podľa mňa je veľká chyba. Viete, ak my sme tu dali gol spod Brezovo a 100-krát môžeme na videu vidieť, že bol gol regulérny a jednoducho si nepomôže. Ja len konštatujem, čo bol. My si tiež už nepomôžeme. Čiže ja by som to ešte zhrnul, aby to nebolo ako útok na týchto hráčov, lebo vás prosím, tie informácie sú také. Ešte raz, ja by som to upresnil. Nesmie nás to nejako zaslepiť, pretože my sa musíme uberať cestou jednoduchej a poctivej práce, nie zbieraním hráčov, že kto je voľný a kto tu môže prísť. Proste tí hráči sa nevedia identizovať, nerozumejú mi, podľa mňa sú výkonnostne slabí, mnohí, darmo sa tu z nich robia veľkí hráči a ja si myslím, že treba stávať na obchovancov hráčov blízkeho okolia. Určite je super a chválim za to majiteľa a ostatní, že je schopný ako jediný na Slovensku doniesť Japonca, to je mimochodom veľmi dobrý, by som povedal, že je schopný doniesť Brazílčanov. Ale tá cesta by mala z môjho pohľadu byť podpora regiónu, kde je na dedinách kopec talentovaných chlapcov a ja verím, že ak dostanem možnosť v zime a budem mať podporu klubu, tak jednoznačne by som sa chcel touto cestou uberať. Tak ako sme vyťahli Vitkaja z Bčka, tak verím, že vyťahneme aj o ktorom nikto nikdy nevedel, a my sme ho hodili hneď do vody, tak ja verím, že aj takýchto ďalších. A čo je pre mňa potešiteľné, ľudia nám tlieskali aj cez zápas a toto je super, my chceme hrať pre divákov. Ja viem, že hráme krámľavo, je pekné, ak vy hovoríte vysoké lopty a tak ďalej, ale tí ľudia tlieskajú, radujú sa z toho a o tom by ten futbal mal byť. Ja preto hovorím, že v podstate, ja nie som Moldavčan, nie som Rostov, ale jasne, tu sa hralo 2 roky na Gavlárka a vtedy, keď tu bol Kováč, keď tu boli 190 cm hráči, tie centre mali vtedy inú silu a proste skoro vždy to bol gól, no dneska dáva center na korona, čiže to ono spadlo na hlavu. Ale chvála, musíme brať